Ahojte, vítam vás pri tomto novom vlogu. Už som strašne dlho nevlogovala, čiže reálne netuším, čo tu mám presne rozprávať, ale povedzme, že ideme freestyle. Takže ideme do Švajčiarska so školou a teda extrémne sa teším, keďže fyzika je moja parketa, že ako tie pokusy, tie muzeá, toto. Akurát, že aj trošku mám taký rešpekt, lebo reálne musíme tam sedieť v autobuse milión hodín, povedzme. Takže my odchádzame až večer, teraz je ešte len okolo obeda a ja si ešte balím veci, reálne dúfam, že nezabudnem polku. Vyrazili sme v nedeľu večer o 5:00 a cesta autobusom do Winterthuru trvala s prestávkami okolo 16 hodín, ale ja som aj tak väčšinu prespala, čiže zbehlo mi to rýchlo. Okolo 9:00 ráno v pondelok sme dorazili do Technorámy, do Winterthuru. Je to také múzeum vedy alebo tej techniky a viete si tam vyskúšať rôzne fyzikálne pokusy a máte tam rôzne akože stroje a všelijaké tie špeciálne veci, s ktorými môžete nejak narábať a skúšať si, ako čo funguje. Niektoré teda boli brutálne. Tá Technoráma, ona mala aj vonkajšiu časť, kde bola fontána alebo potom tiež tento vodovodný kohútik bez nejakého prívodu. Ono tam je trúbka akože dnuka, čiže je to iba taký očný klam. A potom tiež takáto vyhliadková vežička, kde som nevyšla až hore, pretože bola vysoká. Po obede sme sa začali pomaly presúvať do Ženevy, avšak aj tu sme našli mnoho malebných oblastí. Napríklad toto Gruyerské jazero. Prišlo mi fakt nádherné a dokonca sme mali pri tom prestávku, mohli sme sa tam poobhliadať po takej terase, kde bol obchod a napríklad nejaká kaviareň a také niečo a mali sme tam potom úžasný výhľad. Od našej pani sprievodkyne som sa dozvedela, že táto oblasť sa tiež prezýva ako francúzska alebo švajčiarska riviera, pretože sú tam palmy, olivovníky a vyzerá to tam úplne ako pri mori. Miestni sa tam zvyknú aj kúpať, alebo teda aj turisti a je to tam fakt akože krásne na takúto turistiku alebo nejakú dovolenku. Tu už sme prešli do Ženevy pomaličky a do tej francúzskej časti, pretože tam sme boli ubytovaní a tiež sme mali veľmi krásny výhľad z hotela aj na to Ženevské jazero. Takže my už sme na izbe, dorazili sme konečne na hotel ako po tej super umornej ceste. Mám pravdu povediac, hodnotím to mega pozitívne, akože mne sa tu extrémne páči a tie zažitky ako sú nezabudnutelné do konca života, takže ja som extrémne rada, že som išla. Mimochodom, toto bol náš hotel a najviac sa mi páčila tá palma, ktorá tam bola pri ňom. Mne sa Ženeva ako mesto extrémne páčila, pretože mali tam všade cyklistické chodníky, nikto nikoho neodsudzoval a boli tam extrémne milí ľudia a fakt takéto miesta milujem. A mali sme namierené do CERNu, čo je taká inštitúcia, kde sú rôzni vedci, ktorí pracujú na rôznych projektoch. Tu napríklad majú nejaké veci, ktoré neviem popravde ako sa volajú, ale tiež nám ukazovali rôzne tie servery a rôzne tie stroje, ktoré tam majú a tiež sme sa mohli pozrieť, že na akom projekte robia a ako to tam vyzerá a samozrejme bolo to zaujímavé. Našla som 5 lístok, pretože bez toho by to nešlo. Išli sme na 2 také prednášky s 2 vedcami a tiež sme boli veľmi blízko ženevského letiska, teda sme videli mnoho lietadiel za ten deň. Oni tam potom mali aj takúto vyhliadku a tiež ste mohli vyskúšať rôzne experimenty, popozerať si rôzne veci a bolo to tiež veľmi zaujímavé. Ďalej nasledovala obhliadka mesta Ženeva. Tam sme videli rôzne také malebné ulice s takými obchodmi a tak. Potom sme boli tiež pri múre reformátorov, taktiež rôzne katedrály alebo krásne budovy. Tu môžete vidieť katedrálu svätého Petra, kde sme sa zdržali teda riadne dlho, pretože prišla totálna búrka, začali hromy, blesky a lejak, čiže určite sme v takom počasí nemohli chodievať po meste. Avšak aj po búrke bol stále veľký lejak a vietor a preto som vám viac nenatočila. Ešte sme síce pochodili mesto, ale zábery už nemám. Takže ďalší deň my už sme zase na izbe večer a tento deň som veľa akože nenatáčala, lebo nedalo sa celkom. Akože taká búrka šalná bola, že kebyže vyberiem mobil, tak mi ho odplaví dať až do Afriky. Ako vietor, dáš všetko možné, takže tak to vyšlo, no nevadí. Ale dúfam, že aspoň niečo ste z toho mali. Akože dnešný deň sa mi extrémne páčil, akorát už som úplne mŕtva z neho, lebo ako strašne som unavená, ale ináč ako stále to tu hodnotím úžasne. V stredu, posledný deň, sme sa pustili do syrárne, kde sa vyrába syr Gruyère, dúfam, že to správne čítam, a bolo to síce krátka, ale aj tak celkom zaujímavá prehliadka. Naša druhá zastávka v stredu bola čokoládovňa, kde sme potom mali takú prehliadku a mohli sme si aj niečo kúpiť, tu bol takýto obchod. No čakala nás takáto interaktívna prehliadka.
Všetci sme mali slúchadlá, do ktorých nám hovorili o histórii čokolády alebo ich značky, ako čo vzniklo, kto za tým stál, ako vlastne celkom vznikla čokoláda a že pochádza zo Švajčiarska, aká je stará a podobne. A bolo to extrémne zaujímavé a na to, že tam bolo extrémne veľa hluku a svetiel, som to zvládala úžasne a vôbec neprišlo žiadne preťaženie, čo som extrémne rada za to. Ku koncu prehliadky sme si mohli obzrieť rôzne oriešky a kakaové bôby a taktiež výrobu čokolády alebo takých malých tyčiniek, ktoré sme si potom mohli normálne vziať a ochutnať. Ja som zo pár mala a teda boli veľmi úžasné, úplne až návykové. Poviem vám, že ja som obrovský milovník čokolády a hlavne tej kvalitnej, čiže cítila som sa tam ako v raji, aj keď samozrejme som to nemohla preháňať. Po prehliadke sme už potom išli domov. Cesta bola trošku dlhšia, keďže sme sa nachádzali na inšej časti Švajčiarska a teda sme išli 19 hodín, ale s dlhšími pauzami. Mali sme aj pauzu napríklad do reštaurácie a podobne. Opäť som dodržala moju úžasnú tradíciu a cestu som prespala, čiže mám minimum záberov a that's all. Ja už som doma, akurát sme docestovali, momentálne nejdeme riešiť moje rozpoloženie a výbuch na hlave, avšak chcela som ešte povedať, že moje také pocity a nejaké shrnutia, tak ešte k tej Ženeve by som rada povedala, že presne to je mesto, do ktorého by som v budúcnosti chcela ísť bývať, ale nehovorím, že presne to bude Ženeva, ale ten typ akože mesta. Prišlo mi to tam úplne uvoľnené, že tí ľudia sa neodsudzovali. Ja napríklad moc nemusím slovenskú mentalitu, že každý na seba čumia, zazerá a závidí, ako čest výnimkám, áno, ale celkovo tam bolo síce 40% prisťahovalcov z rôznych krajín sveta a prišlo mi to stále také milé, že aj predávačky v obchodoch, ja som sa proste s jednou rozprávala úplne ako po anglicky v pohode a práve že bola veľmi milá, aj tí ľudia ako medzi sebou boli veľmi zhovievaví. Tiež som si všimla, že tam chodievali na bicykloch všade, alebo plno bežcov tam bolo. Tam sa dávalo veľký pozor, alebo ohľad sa dával na tých cyklistov. Tu na Slovensku niekto ide po ceste, tak ešte sa nájde niekto, kto bude do ňoho trúbiť alebo nadávať, čo samozrejme slovenská mentalita, nebudem hovoriť, ale no tak to je. A tam práve, že tu cyklistické chodníky a cyklisti sú úplne rovnocenní tým vodičom a toto im prišlo krásne a tiež, že je to také teplejšie oblasti, a je to tam krásne, čisté a páčila sa mi tá atmosféra. Takéto nejaké podobné mesto, takýto štýl je moja nejaká vysnená destinácia na bývanie. Nevravím, že sa mi to v budúcnosti splní, lebo nemusí sa to stať, človek nikdy nevie, situácia je občas bláznivá vo svete, ale normálne som začala tým uvažovať, že takto by som aj ja chcela v budúcnosti nejak žiť. Čiže určite odporúčam si vyskúšať atmosféru aj v takomto meste, ak máte nejakú príležitosť a môžete teda nejako ísť, môžete si to dovoliť alebo podobne, pretože je to pre mňa nezabudnutelný zážitok. Ja som zase veľa rozmýšľala aj v tej ceste v autobusom. Kým som nespala, tak som rozmýšľala nad všelijakými blbostiami. Prečistila som si hlavu, myšlienky a nejak tie veci, moje nápady dala do pochodu. A fakt, ako hodnotím to extrémne pozitívne, neľutujem, že som išla a odporúčam to každému, kto chce skúsiť si ísť do tej oblasti. Ešte pre tých, ktorí tu ostali, tak chcem vám udeliť extrémnu pochvalu a môžete mi do komentára napísať žlté srdiečko, pretože ste super v tomto, že nemáte attention span zlatej rybky, pretože v tejto dobe je to už extrémne vzácne vydržať dlhé video pozrieť do konca a teda extrémne si vás vážim tých, ktorí tu ste. Čiže určite komentujte a dávam srdiečko, ako som za vás extrémne vďačná. A teda my sa vidíme na budúce pri iných videách. Majte sa pekne a ahojte.